Je tu ďalší diel série Programujeme s Yeti. Po dlhšom čase sa vraciam na stránku Codery do sekcie JavaScript. Codery sa totiž mení, umožňuje vytvárať aj používateľom moduly a jedna z týchto používateľiek vytvorila nový modul menom set. Meno tej používateľky je Daria Diačková. Tak sa na to pozrieme. Máme odstrániť duplikáty z čaše. Ide o ohnivú čašu, známu z Harryho Pottera. Ohnivá čaša opäť nefunguje a niektorí študenti tak umiestnili svoje mená do tejto čaše viac ako jedenkrát. Máme napraviť túto ohnivú čašu a odstrániť tie duplikáty. Vidíme, že to máme pole mien a v tom poli je meno Bernard dvakrát a máme dostať reťazec, kde ten Bernard bude iba raz. A na to sa hodí set, pretože keď si pozrieme tento zdroj na stránke od Mozilla, máme tu hneď na vrchu definíciu setu. Objekt set nám umožňuje ukladať jedinečné hodnoty ľubovoľného typu. Či sú to primitívne hodnoty alebo referencie na objekty. Tu vytvárame set z pola, čísel. Môžeme si ten set dať zobraziť. Ostatné môžem vymazať. To nám moc nepomôže. Môžeme použiť operátor spread a získavame čísla. Keby to pole obsahovalo duplikáty a spustili by sme to znovu, tak vidíme, že do toho setu sa dostanú iba jedinečné hodnoty. Keby sme chceli dať medzi tieto čísla čiarky a urobiť z toho reťazec, tak najskôr urobíme z toho pole. Dáme sem tú značku pre pole na začiatok, na koniec. Spustíme to. Pole už máme a keď je pole, na pole môžeme použiť metódu join, čím z pola urobíme reťazec a tie prvky pola spojíme pomocou čiarky. Ešte mi tu chýba ukončovacia zátvorka pre tú metódu log. A takéto niečo chceme dostať zmenami. Takže sa môžeme vrátiť naspäť. Len musím použiť tú správnu skratku. A ideme tam znovu. Vidíme, že tú značku pre pole tu už máme. Máme tu aj tú metódu spoj pomocou tej čiarky. Tak musíme urobiť z toho pola set pomocou new set a máme tento parameter pole a keď ten set urobíme, potom to musíme rozotrieť, takže použijeme D-čko a problém s ohnivou čašou je vyriešený.